Čaute, vítam vás u nového dielu. Už som hospodu spravil, zabudol som natáčať pritom, ale iba asi na Marekol 159. Ideme si dať podzenko. Možno ideme dať. To neviem, či dáme, ale viac percent, že nedáme. Dobre, idem na ňo. Začínal prvý, čiže nie. Dobre, to bolo také napínavé. Dáme ďalšie, ďalšie. Na akom? Dobre. Tu dáme KKP 35. Dobre. Hospoda. Má 25 000 presne života. Uloval toto tričko. No, bránko. Dobre. Skúsime dať kostlivca zase. A mohol by dať. Jasne. Má troška šancu. Aha. 26 000, pardon. Dáva to ako ja. Len pomalšie. No to je rýchlovka a on ho... Dobre, tuto je ďalší. Tu majú 4, 5, 6. Čo robím? Dobre. Ty kokso, to bolo ťažké. Dobre. Neviem, či má. To si nevšimajte, to nás dali. Troška viac. Prišli k nám dvaja noví. Snoopy a Raspuča. Vám pošlem oné. Ďakujem vám, že ste prišli a pošlem vám potom odkaz na toto video. Toto sú oni. Sú dobrí veľmi. Ako nevidel som ich ešte bojovať, ale sú dobrí. Idem sa pozrieť, či má kľúč niekde. Nič. Dobre, počkáme radšej na druhý kľúč. Lebo tam smrtku aj nedá. Dobre. Čo? Tu? Dobre, tak toto... Tak dobre. Pozrieme tu ešte, čo má. Nič. Čiže dáme nové zboží. Tak toto by som bral mu. Neviem. Dobre, tak toto zoberieme. Čaro v obchode ešte pretočíme a ideme. No, paráda. Dobre, dáme? Dáme. Tak, zoberieme tento prsteň. Nie, nezoberieme. Zoberieme lík. Čo je pod elikom? Prsteň.
Lepšie? Tak. To, pre boha, to čo je? Škrková. Dobre, ideme ďalej. Tak. Koho? Tak, ideme na ista. Bam. To si nevšimajte, tu pozerám Goga veľa. Mám ho v sebe veľa, toľko ako... Neviem kto, energeťákov. Dobre, tu máme už 4. z 10, to neviem kedy dal. Je to lama. Tak, ideme skúsiť mistra. Oh my god! Dobre, tu dáme arenku. Dáme. Je to lama. Takže. Tak, neviem ktoré. Medzi týmto a týmto sa neviem rozhodnúť. Taký nerozhodný v zlaťakoch. Tak toto skúsime. Neviem, či som sa dobre rozhodol. Dobre. Ježiši, fuj. Počkať, spravíme trpasliek. Sexy. Tie vlasy. Ale nie. Tak, Mareko 848, to sme zabudli ozaj. Tam mám podzenko, dal som ho, ale nie. Tam ďalej. Zapokvá. Raz to mám. Pozrieme oné, hospodu. Dobre. Toto si dáme zatiaľ. Zbroj. Nič. Či nič. Nič. Dobre. To bolo všetko. Kto ešte? No, ja nechodím. Tak, dobre. Keďže už nemáme na koho ísť. Tak ideme na môjho prúskumníka. Aby ste vedeli, je to svet 17, taký sexy. Dali sme jedno podzenko a hádajte, čo sme dostali? Sombrero! Vtedy sme mali všechno plus 40, tak pozor, teraz máme všechno 41. No, ako... Počúvajte, ja som takto. Dal som jedného tučka, dostal som toto sombrero 40. Išiel som za hubu, dostal som všechno 39, predal som. Teraz sombrero 41. Tak koho by nešľakal, netrafil šľak, nešľakal trak. A nerozbil ten blbý počítač. No, nie som si istý, ale tak skúsime. Ty kokso! Vtedy som ho dal 20 000, teraz oveľa lepšie, 98 000 mu len ostalo. To by som dal na ranu. Kritikom. Na 11. Dobre, zbrojenú pozrieme. Nič to. No, pocenka, dobre. Nič to. Fú, ty koksa. Aha. No. Nič. Toto musím brať. Aj toto.
Aj toto. Aj toto. To bude úplne užitočné. No, 3 veci. Dobre. Tu si necháme hospodu. Oh. A ide sa na 11. Ešte pôjdem na 8, 2. Aj na 18. Na kúzelníka. Tak, tu je nosálek, máme novú húlku. Už máme len tento epic nám nastal. Tak pozrieme zbrojinu. Nič. Za 10 hub, Andrej. Nič. A inak vedľa mňa je Andrej. Ten slaboch, ajo. Blato. Ajo 4, 5, 6. Dobre. Bratranec proste. Nič. To sme veľa mali. To sme veľa nakúpili úplne. Nutella. To musíme dať. Nie, ona je sladká. A tento var nie. Fuj. Dám toto. Bude sranda. O. Tak dobre, chlapci. Toto ja... No. Dievčatá a chlapci. Toto idem dávať, tohto stinokodíla. Budem vám natáčať, ako ho budem dávať. A teraz ideme na 2, kde som dal podzákladu, dal som topánky. Topánky? No, topánky si dal. 360 šťastia, nie 3600. Dobre, takže toto je z 2. Tu mám vara, 76 najväčšieho. Dneska som dal podzenko a mal som rukavice, našťastie, ktoré som mal úplne na prd. Šťastie 360, a kto by to nepredal? Dal som toho vodca. Teraz dávame zamoženého. Strom. Strom by som rozsekal toto sekerou ako nič. S takým imidžom. Takým imidžom. Hej, imidžom. BAM! Minulé mu 100 000 zostalo, či koľko? 20 000, tak. To je laker. Keď ti ostalo pod som 222 000. Hej? Hej, tak je laker. Dneska si ešte natočím tanky. Tanky online, nie World of Tanks. To ja už nehrávam. A teraz ideme bum bum bás na 18, ktoré som ho ešte neukázal. Je to kúzelník, má reklo 888. Chodí naň Andrej, ja nie. No, chodieval som ja. Dobre. Toto je on. Šta? Ježiš. Pozrite sa na ten parádny ťah. Hej, vykapli ho. Prečo nemáš túto? Hej, ty ideš kritik. Prečo tu máš toľko? Na výdrž? Hej, kebyže idem všetko vydrž. Vyskúšam full výdrž. Ideme sa na ten výdrž. Na ten výdrž sa dívam, no. Tak toto tam necháme. Tak počkať. Výdrž 91. Takto ti to stačí. A toto môžeš predať, nie? Ježiš, ty si idiot. Tak, dávame tohto. Či? No, Ja mám na 60-ke, ne, už na 8 a toto. 53. A toho dáš najskôr, Andrej, asi.
Dobre, tak nič, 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 nič. Nič. Dobre, teraz pozrieme. Kúpime. Pozreli a kúpili. Nič. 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 Toto musíme kúpiť. Dobre, arénku si dáme, to dáme. Priznajte, začínal prvý. Troška väčší trapas. Dobre, koho som vám ešte neukázal? Ozaj, ešte moju milovanú osmičku, mojho milovaného vára, na ktorého som 20 rokov nechodil. A mám len 12 rokov. To je ja som úžasný, no. To bol môj stojan, ty debil. Jasné. Šťastie si budem dávať určite. No, tak pozrieme. Nič. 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 Vedel som, že mám lepšie. Šťastie. Nič. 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 99. A nič. Čiže, tu sem dáme 29. Prečo som sa pridal do tej blbej skupiny? Či do toho blbého cechu? Tohto dávam. A ideme si to pozrieť celé, ako ho nedávam. Čiže, prvý začínal, to sa nehrá. Zabijáka mám na Skype, no. 95-ka? Nie, on ma dá. Ideme si pozrieť celé. Ako to, že ho okradli? Haha, to by nemal ruku. To by nemal ruku. More. A ďalšiu nemá ani ľavačku, ani pravačku. Paráda teraz. Čo? Prosím vás, napíšte mi do komentárov, ako je možné, keď do bodákov trestnete rukou, holou rukou do bodľakov a ešte stále bijete. Ale ja to serem. O, zase! Moje sexuálne repiky. Mal som aj zbraň, no. Ale jakú teraz myslíš? Ten hák? Dobre, to nám skončila. 18 minút. Čo? Tak spravíme ďalší diel, ktorý budú vlastne tak. Iba tak. Dobre. Toto je. Tak. Preboha. Určite, Andrej. Aha, aj dal hospodu. Musíme mu čo? Jaj. Ježi, čo je to zmiešané? Ale s mojou hlukou. Aha. Dobre, keď dostaneme kľúč, tak vám... Tak vyskúšame podzemku. Pekná. Dobre, dal smrtku. Nie je to sexy, ale nie. Ty kokos! Pozrite sa na to, skúsenosť 1. A chýba mi už len 25 619. Nie. Shaka
Shakalaka pum pum, shakalaka pum pum, pum pum. Inak tie skúsenosti to som mal vyrátané. Aby ste vedeli. Minus plus 1 vie každý, Marek. Aj samo. On nevie povedať to číslo. Jasné. Je, že tu mám tu onú kobru. 29. Nabouchaný s epickými speciálnymi efektmi. Hej, ale tak pozri sa. Dobre. Na podanka by sa ti uplatilo s tým. Ja viem, na podzemka budem s tým druhým. Nervy, si tak nervy. Nie, len jeden nerv chytil. Dobre. Podzemko hospoda. Ohnivé koule si dáme. OK. Aha. Dobre, tak tu sme skončili. Ahoj. Kde bude? Ak vidíte moju myšku, že je sexy. Taká normálna. Dobre, tak toto bol diel OSF. Ticho. Toto bol diel OSF. Dneska som vám natočil vlastne, ako sme dali podzemko, smrtku. Natočím vám, ako dá aj vodného glomfa. Čo je druhé podzemko, hneď prvé. Tak. Tak, hneď ako dostane, no tak vám natočím. Tak, sa majte.